Takže predstavujem troch mafiánov, úplný gangstri. Toto je Hruška, má rád celé živé hrušky. Niečo nám o sebe povedz teraz. Som drsný a pitvám zásadne rukami. Pivo. Toto je Zemiak. Zemiak, povedz nám niečo o sebe. Aký si mafián? Ja som taký mafián, že vy mi nejste ani počlenky takými mafiánmi, jak ja som mafián. A tebe to rozbijem. Koľko ľudí si zabil? Ani jedného, ja som pacifista. A toto je najlepší mafián, najdrsnejší gangsta Petržalka Rača. Fanatik! Povedz nám niečo o sebe. Som fanatik do teba. To je všetko? A tu je naše auto. Krásne. Vieme tretie triedy. Krásne. Nasadíme. Obyčio. Odpustí to. Zatajcu nám Zemiak. Tancuj Zemiak. A poď. Takto. Fanatik. Hruška. To z teba. Ty budeš Zeman. Poď. Ideme do auta. Sypač. Ideme do auta. Počkej. Nech sa posrali, počkaj. Majte ticho, pôjdeme do auta, zapneme reč. Zapne úplne. To je gay party, čo ti jebe? Ideme do auta. Dobre. Ideme do auta. Ideme do auta. Poď. Nastupujeme. Ideme do auta. To si pojebal. Poď. Smere. Počkaj, ideme do auta. Tak, poď do tých, choď tam. Choď tam. Pozor. Dobre, tak počkaj. Oto, počkaj, čo robíš? Výstup z auta, výstup z auta. Tak, dobre, odolkni, Ďuri. Hej. Ideme. Ruka pravo. Počkaj, ideme. Ideme do... Tam, kde sú... Ideme do bordelu. Máme hydrauliku.